Veľakrát ste ma videli ukazovať vám túto esenciu, ale teraz si poďme pozrieť, prečo je taká úžasná. Obsahuje fermentovaný čaj, čo je silný antioxidant, okrem toho obsahuje glycerín a sódium hyaluronát, čo je forma kyseliny hyaluronovej, a tieto dve veci sú silné humektanty. Okrem toho obsahuje ceramidy, ktoré zabezpečujú opravu kožnej bariéry a poškodených kožných buniek. Mimo toho obsahuje aj Centellu asiaticum, ktorá pôsobí upokojujúco a bojuje proti začervenaniam pokožky. Takisto Centella asiatica je výborná na citlivú pleť. Ide o komplexný produkt, ktorý cieli na veľa problémov. A pre koho je teda určený? Takmer pre každého. Profitovať bude suchá, dehydrovaná pleť vďaka humektantom, profitovať z neho bude takisto aj normálna pleť vďaka antioxidantom, takisto z neho bude profitovať aj citlivá pleť vďaka upokojujúcej Centelle asiatice, masná pleť vďaka hydratácii a ochrane bez akéhokoľvek zaťaženia a poškodená pleť vďaka ceramidom, ktoré pomôžu opraviť kožnú bariéru.